Áno, prichádza skupina, už našli indície viaceré. Nejde, len treba nájsť poklad. Tam už niekto behal. Práve pristal Pacific Express. Čo by tu možno malo byť. Tu je dačo, dievčatá. Či to je číslo? Máme. Tu už je poklad? Máme. Hurá, prvý poklad máme. Našiel sa prvý poklad. Je to stronica. Prvá skupina má prvý poklad. Hej, to možno bude asi mu požiť. A je... Až majú čokoládky, všetko možné. To je tá prvá skupina? Vy tu? Aha, čiže vy tu všetci. Už majú poklad. No my vyhrali, čo ideme teraz robiť? No a teraz my čo? Máte aj voľno už. A potom ide ďalšia súťaž. To je ďalšia skupina. Čo? Mama je mama. Zemiaky? Zemiaky? Á, to tak mi povedal. Kilo, dve kilo. Kilo, dve kilo zemiaky. To môže zemiaky, hej, kúpiť. Zemiaky. Dobre, díky. Čo? Nie, žiadko zemiaky, ona telefonuje. Nie, ona telefonuje. To je ďalšia skupinka. Ale čo máte? Ty tak kupcová iniciu. A vy si chcela, že som tu iniciu. Áno, nie, ale tak... Čo sa majú všetci ľudí v Česku? Rejke! Nie, ste zároveň. Ale normálne. Tak to je P. A tam je E. Pacific Express. A sme došli. Vo vnútri, vo vnútri. Tak ne. No je zákaz. Dovnútra aj nie. Tak toto musí byť, lebo... Je to von. Ja sa nebudem plaziť pod kamión. Tak to nejde ani. Tak kde horí? Nie, horí. Tam to je, mám to. Kde to je? To je dačo. Pod nohami. To bude naše. To je jednotka. Tak toto je dačo. To je dva. Máme! Dobre, poďme, tam aj to. Môže každý mať to isté, na čo sme furt behali. No, však tam ty majú a ty to nie ich hovorili. Máte? No, čiže každý už našiel poklad. Ukáž, čo tam je. Čo tam je? Sladkosť, všetko dobré pre Dorotku. Všetko dobré. Tak rozsieme, každý mesiac po jednom, alebo niečo dobré. No jasné. No? To čo je, že spravodlivosť, Ričavia? Spravodlivosť vládne svetom. Čiže všetky skupiny našli poklad. A už sa tu pasú ako tie srnky. Je tu paráda, nie? No a potom budú ďalšie súťaže, streľba z pištole. Zatiaľ môžete hádzať tu odpadky. Takže super, súťažiaci.